A ako posledné číslo dnešného večera sa nám predvedú všetci žiaci našej základnej umeleckej školy. Diriguje pani učiteľka Martina Filkorová. Sprievod na klavíri zahrá Peter Barry, na gitare Attila Atlas a na bicie Janko Bodor. Zaspievame si Vianoce, Vianoce od Petra Nadia. Sviatočný čas pomaličky vchádza do našich domácností, prináša prívetivosť, láskavosť i pohodu. Ďakujeme vám za pozornosť a radi by sme vám preto v mene žiakov i zamestnancov Heureky zaželali príjemné a požehnané sviatky. Prajeme vám šťastné a veselé!